Máme tu prvé ráno, vyrazil som na Arizona Carb Lake, budem tu asi nejaké 2-3 dní, je to pre mňa trošku zmena, doteraz som chytal len miestne vody a súkromákom som sa vyhýbal, ale tak na tejto vode som bol iba raz, tak som si to chcel trošku pripomenúť, zopakovať. Navyše je toto úplne nádherné, kľud, ticho, fakt paráda, to prostredie je úplná pecka. A ďalej, čo by som chcel vyzdvihnúť, je personál tohoto jazera, pretože hneď po príchode vlastne so mnou správca prešiel všetky voľné miesta, ukázal mi, ktoré miesto, kde, čo, jak. Na základe toho som si vyberal. Ja som si vybral miesto číslo 10. Chytám na vyvážku. A na vyvážku. Mohol by som to aj nahadzovať, ale vzhľadom k tomu, že jazero je bahnité a v celku dosť, tak je pre mňa istejšia tá vyvážka. Jazero je v celku plitké, takže nejaké extrémne hrany, niečo podobné sa tu nenájde. Nejaké malinké prevýšeniny, sem tam nejaká menšia jama, ale určite, keď som niekto po vode, tak určite doporučujem krmenie partiklom, pretože tá ryba je tu na to zvyknutá. Keďže správci pravidelne krmia práve že partiklom, ktorý sa varí tu na jazere, ktorý samozrejme máte k dispozícii, čo som bol prekvapený, čo na iných jazerách nie je samozrejmosťou. A uvidíme. Včera som prišiel dosť neskoro, tak som bol šťastný, že som to rozložil, povyvážal. Dlho do noci som si ešte tak viac menej hľadal nejaké tie miesta na chytanie. Tak uvidíme, čo nám najbližšie dni prinesú. Tak sa zatiaľ majte. Ahojte. Tak tu máme konečne jednu z tých krajších rýb z tohoto jazera. Váhu neviem, že som ho nevážil, ani sa na to nechystám, ale je to nádherný šupík. Krásny. Jedna balancka, G2. Nádherný. Krásne stavaná ryba. Ešte raz. Pôjde spátky domov. Nádherný. Krásny. Ale je vidieť, že na suchu sa mu nepáči. Tak ideme do vody, kamarát. Ideme ho pustiť a urob radosť niekomu ďalšiemu. Ahojte. 36 hodín za mnou. Bohužiaľ v noci jedna krásna ryba stratená v stromoch, ale s tým sa počíta, pokiaľ tam človek pokladá. Ale nad ránom, teraz pár minút spátky, mi to vynahradil tento. Ktorému sa moc nechce. Tak, tu bola názorná ukážka toho, ako to vyzerá, pokiaľ človek používa plávajúcu podložku. Bolo vidieť, že ryba nespolupracuje, nechce sa jej točiť, fotiť, ale za každým, pokiaľ sa mi prevrátila, šmykla, tá voda spadla do vody. Preto by som chcel poprosiť, keď už teda vrážame toľké prachy do tej výbavy,
Ja si myslím, že to zase nie je až tak veľká položka, tá jedna plávajúca podložka, a je to pre tú rybu miliónkrát bezpečnejšie. Doprajme im aspoň trošku toho bezpečia, trošku sa k tým rybám chovajme, správajme, a ja si myslím, že aj toto je jeden z takých krokov, ktoré nám k tomu viacej pomôžu, a vďaka tomu si budeme môcť užívať takto nádherné ryby a plné energie. Dobre, ideme ho pustiť. Máme tu ďalší záber na chili squid. Zdravá ryba. Ktorej sa moc nechce. Krásne. Krásne ryby v kondícii. Paráda. Tak ideme ďalej. Posledné ránko, balenie a jeden z týchto krásnych vlháňov. Nádherný. Krásna a hlavne silná ryba. Takže je vidieť, že sú tu v kondícii, a tak ho ideme pustiť a ešte do obeda vyskúšame, či niečo príde. Tak posledná káva na tomto jazere, od ktorej mi zostáva už len stiahnuť prúty a vyraziť domov do reality, do pracovného frmolu. Takže po finále môžem povedať, že vychádzka dopadla veľmi dobre. Čo sa týkalo záberov, zábery chodili aj cez deň, aj v noci, aj keď je pravdou, že keď tie krajšie ryby, alebo najkrajšie, prišli viac menej nad ránom, od tej 3. do tej 7. Inak posádka perfektná, vie si tu zachytať úplne každý, či už na krátke vychádzky alebo na dlhšiu dobu. Práve pred koncom som začal premýšľať nad tým, že by som sa sem zase vrátil, čo som mal v pláne aj predtým, ale tentokrát na dlhšiu vychádzku, a práve že by som skúsil poslednú časť jazera, ktorá je najplytšia, ale počas celých 3 dní, ktoré som tu bol, tak tá najkrajšia ryba sa ukazovala hore, v tých horných partiách, a takže tie moje kroky budú najbližšie smerovať tam. Inak čo sa týka mňa, tak môžem povedať, že na tejto vode som si našiel úplne všetko. Čo sa týkalo osádky rýb, fakt pecka, a hlavne kľud pri vode, čo je paráda. Miesta fakt pekne upravené, rozmiestnené takým štýlom, aby každý mal nejaký ten svoj priestor. Nie sú tu rybári namačkaní, nič, žiadne hlava na hlave. Čo sa týka personálu, dbajú na ten poriadok na lovných miestach,
aj celkovo, čo sa týka návštevníkov, po príchode každý jeden, či už to je kaprár, ktorý sa tomu venuje dlhšie, alebo to je príležitostný rybár, poradia, vysvetlia, v ničom nie je problém. A ďalšie plus, veľmi veľké, ktoré na tejto vode vidím, je to, že na Slovensku je veľa súkromákov, veľa jazier, ale málo ktoré z nich ponúka taký komfort ako tu, čo za mňa je fakt. Sú sprchy na vysokej úrovni, čistota, poriadok, to má málo ktoré jazero u nás, čest výnimkám teda samozrejme, ale fakt podľa mňa aj chatky, móla, všetko upravené a už tomu asi nič viac nedodám, akurát to, že dopijem kávičku, ťahnem prúty a pôjdem si ešte raz prejsť na člne komplet celé jazero, popozerať sa kde čo jak a snáď sa tu vidíme čoskoro. Ahoj.